Party group Legia from Slovakia. Welcome to our Croatia vlog. Vítajte v našom vlogu. Vítajte v našom vlogu. Just like the text I sent you from the bed tonight. Because I finally think Last night was crazy. you caught me slipping, had me dead to rights. Nothing ever happened, girl, they fed your lies like a tiny house. Máme z baru pohár, tu tiež nás kamarát. Je po kamarátovi. Hej, a môžeš mi točiť hlavu a Daj môžeš to si na tú vyberať. papu, na chvíľu budeš držať. Artuš! Artuš! Happy birthday! This guy. Sorry. Happy birthday to you! Tak, to je akože stal taký mladý, krásny, atraktívny chalan. Trocha otvorí to druhé očko. Cítim sa, keby som ťa poznal 20 rokov, poznám ťa 12 hodín. Si na to som nečakal. Fakt mám ťa rád. To som nečakal. Ďakujem. Another day, another Morgan pineapple. Looking very good to very nice. No, takže ideme na pláž. Dneska sme sa vybrali na pláž. O 1 hodine, hej? No. Dúfam, že zajtra Už je pôjdeme už jedna. tak o 10:00. No, musíme skôršie stať. Včera sme trošku pobudli dlhšie do rána. Blúznili sme jak Holanďania. Panči, poď mal narodeniny. No, paň. Jak sa tešíš ako 25-ročný ráno? Very nice, pozdravujem do vlogu. Ľudia, ideme si trošku vypiť a kopkať sa a hlavne dospať včerajšiu noc. Vlastne. Ale každopádne ideme oslavovať. Vás máme od ubytovania asi tak koľko, neviem, 5 minút? No našim tempom 12, teda mojim tempom pol hodinu, jak budú stáky po ceste. Teraz sme vlastne ani natáčali, sme mali obidve slabé chvíľky. Tak sme mali slabé chvíľky. Dnešným dnom to splavíme v mori a užijeme si dovolenou. Plážový fitček. Plážové fitček. Ponieważ co mám na sobie? Co na sobie, tak glamour, nejaké, neviem, také gace, viete. Celý film mám v New Yorku. Aj plavky, tady plavky, toto poznáte, to nemusím. Okuliare, ja si vlastne kúpila tú Chorvátsku, počkaj. Ďakujem. Môžeme aj tam vyzerať taký špek. Poď. Ne? Čo máš na sobie? Ja mám na sobie Playboye. Koľké Oho. Misguided. Misguided, ono to je ze Sheinu. A nie, potom tento spodok mám vlastne tiež zo Sheinu. Ono si všetko zo Sheinu, aj okuliare aj šiltovku. Šiltovku? Čiže Tak ľudia, keby ste nevedeli, toto je šiltovka. A toto A šlápky? outfit. A šlápky mám také ako kaja. Juicy cups. Máme matching. V ruke máš čo? Ježišmaria, som zabudla. Toto už nie je zo Sheinu. Toto som kúpala asi, keď som mala 10 rokov, 12, 11, 9, neviem. Keď som bola s rodičmi v Chorvátsku, takže toto je dokonca z Chorvátska. A bez tohto nikdy nejdem na pláž. V živote by som... Tak keby som išla do školy bez kabelky. Som otvorila pekareň. Dívajte, bože, mám že broskyňové. Ďakujem. A dá maličko. A ja mám kávičku. A mám úplne pohode cestu. Ideme z kajutek dole schodmi, lebo nám chalani ušli. A vravíme si, že kde môžu sedieť, nie? Pri Sambolu sedia v prvom bare. V prvom bare? Prvom A ešte bare. na prvom mieste. No. Ukáž na... Jak tam sedia. Ideme dať taste. To vyzerá grič. Tak tomu ver. Daj. Cheers. Cheers. Ako punčová kokosová gulička. Gál, to je strašne suché, tak piesok. Hej. No mal som to inú chuť očakávania. A ja? Teraz dajte na sveto nejaké hore. Ideme sa opávať, ideme sa kúpať, Neviem, nejaké Chorvátsko. ideme robiť zlobu, Ideme hrať ideme hrať niečo. Ja sa idem potapať, konečne niečo uvidím v tej vode, lebo vždy sme stáli iba v strede mora. By sme aj neboli my, keby nehodíme, viete s čím? No, potrebovali sme tašku, hej? A vravíme si, že musíme si kúpiť takú nejakú že pamätnú, zároveň nech je aj akože spratná, hej, keď chodíme teraz na pláž pešo, nie loďou.
Nie je to ani správne. Nie je to ani Nič tam neobcháme. nič tam neobkáme, ale povedali sme si, že keď kúpime dve, tak zmestíme. Hej. A pýtame sa babi, že koľko stojí táto jedna. Ona povedala, že jedna stojí 25 eur. Tak je vravím, že či môžeme dve za 40. Ona, že jasné, jasné. Už sme ešte platili, lenže nemala nám vydať. A bol tam nejaký starý sňov, čo to má tiež na starosti. A on, že že jedna stojí iba 40, nie? A tak vravím, tak zoberieme dve za 60 aspoň. Môžeme nejak za 50 povedať. Nevadí, už nevadí. Takže dali sme za ňu 30. Takže chvoje za 30 eur, vidíte? A vy na to míňate tisícky a my 30. Pipiška. Už trapata, ale boli tam také dve mačky. Takom... Aha, tu je toľko toho piva, ja si z toho hotová. Boli tam také dve mačičky a boli, no neviem, či boli hladné, ale proste nám to zvyky nedalo, tak som sa otočila a idem mi čo nájsť pre mačky, tak dúfam, že nájdem, neviem čo také. No nejak valí. Bujenko, ona opäť čakala na také, čo donesie. Bobina! Ja zase klasika. Hej no, zás ja okuliare ty pivo. Počujete, to bolo taký pakel, že som mala chuť zobrať celý pakel tých piv. Na tú nafukovačku nikoho nepustíme. Zás klasika, dve zloby pažravé, to by sme neboli milať. Najlepšia to vieš, nás to vždy vypomstí, keď sme pažravé. Tak toto je... To čo si zdala z ten kečup? Vidíte sa, ako Mikaja profesionálne urobila burger. No teda, dala kečup. Čo ti dala? Kain brát nám pekne takto robí burgeriska. And that's what I'm talking about. Nie, a čempy mi vybráte. Gady, čo je sluchať o tej hlavy? Nemala ten hamač? Domáca. Môžeš, vieš? Bacha na tie mozzarelky a že ráno nevytahuje do táto, vieš? To je ono! Nepomaličky. I'm a lady, I'm not your son. Mitka Aperol. Sú 2 hodiny ráno teda. A my sa ideme kúpať. A chalani tu rozbili niečo, proste neviem čo. A oni tu ráno o 2 vysávajú. Lexus, driving so slow, but BK is from Texas. Me, I'm out that Bed-Stuy, home of that boy Biggie. Now I live on Billboard, and I brought my boys with me. Say what up to Tata, still sipping my top. Sitting courtside, Knicks and Nets give me high five. Nigga, I be spiked out, I could trip a referee. Tell by my attitude that I'm most definitely from Sure. This is the Samo and Paulo, yes? Zebou mě nožičky. A jaký? No přeci moje. Už nikomu to nevráte. Čo? Ja nenávidím prechádzky, že ak povedal, že tu vidím autom, počo šlapem. Guys, we order a sushi. Look at my sushi, eh? This is rice. You look this sushi? Oh. That's sushi with salmon. Šli sme sa prejsť na zmrzlinu. Počkajte. Strašne sme boli nenapadné. Nenapadné sme boli. Vám vravím toto, keby ste videli. Počúvajte. My sa otvorili do menu a vravím, že Vicky, že sedí na mňa Aperol. A ona už nie. Viete, čo máme? Citronový Aperol, nemáme normálny A potom Aperol. kúkam, že nejaký lemon Aperol, tak si dáme lemonádu. Dám si to, čo ty? Možno 5 ľudí pochopí, že prečo nemám rada Aperol, ale... Koľko tomu dávaš 10? Dobre, 3, 2, 1, 8. Mauricio? No oproti Aperolu je to... Tam mne sa kedy začali zase tak točiť. Chceš jednu? No dobré, ale keď ty si dal do toho pilieru, lebo tam si dávaš, nie? Guys, bye. Good night.
Možno, že sa až dneska vidíme. Ak vôbec my budeme vidieť. When you look over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right. Get real on a pill and I like No, Mauricio, no! just like my sidekick. Mauricio, roll it on, roll it on. You're in the front, never in the back, you're never on the side. Toto je moja Kaja a zvyšok je z jej kamaráti. Máme z baru pohár, to tiež náš kamarát. To je Adam. Je po kamarátovi. You know I'm a rider, nothing left to hide. Your other nigga tired. Talk about you like you never leave the side, but I don't really fight. Mikuláš, ako na to spí? Me, I'm moving quiet, all the things you try, and let's just keep it private. Morife! Last night was crazy. What that? No. Takže k tomuto sa nevyjadrujem asi. My sme večer ešte boli na fukovačkách. Ráno o 2:00 na mori. Máme sa ísť niekde najesť na niečo také, čo nás povzbudí. Burger. Včera som aj nenatáčala, neviem prečo. Z večera máme veľmi veľa videí, ale cez deň som ani nič nenatočila, možno jedno video. A večer sme boli na tej, ako sa to volá, Madonna? Aká? Madonna. Tu v Primoštení je proste taká vec, na takom kopci, vlastne, že Black Madonna, alebo ako. Bol tam taký nádherný západ slnka, to bolo tak strašne pekné. Takže ideme sa obliecť, ideme sa najesť. Bye. Ja mám ešte v kufri asi tak minimálne 4. Je proste v nejakej uličke, toto je úplne krásne, kúkajte. Proste iba tak random v uličke. Tu také malé posedenie, teda reštika, úplne brutálne pekná. Donesli nám vývar, našu životnú záchranu. Fá, nejaký sopel som tu mala. Čašníkovi asi spadlo. Ja som si kýchol, prepáč. Ja som si to jazyk k tomu dala. Chuti dala. Molim, brate, imaš tu pepper? Peper, salt, hvala. Ja potrebujem salt. Moja babka robí taký do piče. A ja som si to bolo moc veľký otvor na tej soli. To je nižšie, to rozmiešate. Čajte, to je gogo, a neuži. A normálne chalani si tu našli chorvátskych kamarátov. Oni žijú v Česku a oni majú taký candy shop a majú ešte aj obchod s kačkami, hej? Aby vám bolo dobre. A tieto gigantické banány, že oproti mojej ruke, strašne veľké. A majú tu úplné bomby. Toľko je dobre. Počkaj. Tak sme vyzerali včera. Keď som opýtal, máš teraz oči. Adam, Okuliare. tak to Oni majú aj takýto obchod s kačkami. Dívajte, koľko tu majú kaček. Včera sme si s Kajou kúpili jednu. Toto je štiplavý. Štiplavý? Áno. Oni sa vygrcala, videla cukríku, už mám vôbec. Není štiplavý. Veď koukej. To čo máš? Orgánne vačisko. Nech to nie. Už to štipe. To je broskyňové, dúfam. Kaj. Už mi nedávaj nič. Ja som bola teraz v lekárni kúpiť Kaje lieky. Boli tam, počkaj, boli tam so mňou 4 starí Chorváti a každý do mňa húčal z každej strany. A ja neviem. Ja som nerozumela.
Mám kačičku. Takiu. Yeah, I want to. Aha, vnútri. Uvoľni to. Na to, že ja. Čo ti to jebe? Má peknú fotku, lahni si. No, dobre, lahni si. Skús plávať, hej. Poď bližšie, more, Gaďo. Ti lahni si, poď bližšie. Sú tie mačky všetky chudé, že, Kaja? Ako neviem, či to tak je raz chval, ale ja som to ešte nevidela tučnú mačku nikde. A v knihu ty vidíš prežraté, masné. Mominka. Sme došli z kúpania. Je tu taký extrémny bordel. Ako neviem, do tú práce. Jediné dve baby, ktoré sú tak my dve. Čiže asi my dve to musíme opratať. A prišli sme skôr z pláže, lebo Kaja má... Počúvajte, Kaja je taký hypochonder. Ona je jak dôchodkyňa, hej? Počúvajte, čo všetko je. Stené toto, bolí ma koleno. Mám zapálené ucho. Bolí ma hrdlo. Pokazené srdce, bličky, mám pokazené čo, pľúca. Mám kramy, bolí ma brucho, grcam, je mi zle. Dobré ránko. Ja som sa dneska prvý deň zobudila, asi vlastne prvá. A v normálny čas, vieš, kedy som sa zobudila? 9:02. A u nás proste tuto, v tomto byte, je úplne normálne, že sa ráno zobudíme o 12:00. Takže som na seba úplne hrdá, že sa mi to podarilo aspoň raz. Bo chcela by som ísť skôr na pláž, lebo teraz sme chodili na pláž vždy tak o 1:00, 2:00 a dneska by som chcela ísť tak, neviem, o 11:00 aspoň. Urobila som si vlasy, konečne vyzerám ako človek, lebo som šichatú hlavu, nič nešlo robiť. Dám si ešte pod oči. Tu sa normálne tratia veci. A som si ich zabila kvôli tomu, ako vypadajú, hej? Dívajte na to. Wow. Keď si tak uvedomujem, dneska je streda a zajtra ideme domov, alebo v piatok. Teraz neviem. Čiže dneska a zajtra sa budem poslednýkrát kúpať. Chcem ísť domov. Dúfam, že sa tento vlog zatiaľ každému páči. Ak áno, tak dajte odber, like, koment, zdieľajte všetko. A úplne mám pocit, že som v takéto veci našla, že vlogovať a tak. Lebo ja som vždy chcela s takýmto niečo robiť. Pre mňa kedyska bol expo ako boh. Normálne to bolo, som bola posadnutá YouTubeom. A som si vravila, že ako budem natáčať. Keď som mala 9, som mala vlastne YouTubeový kanál. To bolo tak trápne, prosím pekne, boli také videá, že som sa normálne chytala za hlavu, že ešte, že robím niečo a oni proste takto stále padajú. To je hrozné. Nekupovať. Moje Múrivko je chorý. Múrivko. Múrivko. I don't want to go without you. Always happen to me. Daj sa dokopy. What was that? I don't know. Potrebuješ? You. I want you. I need you. Piky. Bye. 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 Ideme ťa liečiť konečne. Počujeme, ak mi tam bude niečo prepichovať, tak čo že vyskočím z toho okna, mi trem. Chceli takúto injekciu zebrala, mi vyčistila s ňu ucho. Ja som stala pri dverách. Stala pri dverách a ona na mňa, že... Lebo ja som videla prvá tú injekciu a ja som tam stala a sa dívam a zrejme to, že sa pozriem na Kaju a Kaja na mňa vyplašený pohľad. Ja úplne, počujete, ja som sa aj v kuse takto hýbala s tým uchom, keď mi to tam čistila, ja furt, že ona furt za mňu stútačku. A celá takáto oliata som bola s tým hnisom. A stojím a ja Kaja, jak držala tú misku, tak ona furt takto, že či ma niečo v tej miske. A ono to furt nešlo vonku, nie? A ten doktor stichol
Tam išiel pozrieť a on zrazu, že čo sme robili, že či nemôže mať kameň v uchu? My som tam sama, tak tam asi revem, ale keď som tam videla ju, tak som sa tam smiala jak postihnutá. Keď sa to spomeniem, čo na teba vítali za... My sme na tejto dovolenke zažili ode všetko. No tak vyťahli na mňa tú zbraň. A tú desku! spolu sme sa tam všetci zasmiali. Potom som myslela, že im tam zaplatím tak 50 eur a oni také, že euro čo si je, že? Poj! Mne už na ucho neboli. Yeah, I'm out at Brooklyn. Now I'm down in Tribeca, right next to the Narrow. Diskoteka nemusí byť nikde, my sme diskoteka. Až to party! Can make it anywhere. Yeah, they love me everywhere. I used to cop in Harlem. All of Kedy dozadu som umierala a už pijem, tak na to už Get to my stash spot, 560 State Street. Catch me in the kitchen like the Simmons whipping pastry. Cruising down A Street, off-white Lexus. Driving so slow, but BK is from sme tak Texas. trošku Yeah, I'm out that papali. Bed-Stuy, home of that boy Biggie. Now I live on Billboard, and I brought my boys with me. Say what up. Úplne odrobených more hejtu, budú behať teraz JJ, more Čičoviny, Kiara, čo budú behať po rukách. Už sme sa dneska boli posledný krát kúpať. Teraz sa bálime, lebo pôjdeme ešte večer do mesta nakúpiť nejaké suveníry a také blbosti a toto vyzerá hrozne. Kúkajte. Akože toto tu bolo celé zaplnené vecami, už sa pomaly balím, ale to je extrém. My s Kajou a nevieme, že koho veci sú koho reálne. Takto to vypadlo, nie že tu, ale takto to vyzeralo aj na jachte. My sme na tej jachte podľa mňa boli ešte väčšie bordelky ako tu. A my dve, keď sa spojíme, je to smetisko. Je to smetisko, prisahám, to je hrozné. I could trip a referee. Tell by my attitude that I'm most definitely from. Guten Morgen, Pineapple. Posledné naše Guten Morgen z tohto dňa. Z tejto dovolenky. Dneska už odchádzame domov. Po 12 dňoch. Cítim sa nejaký uprchlík. Vôbec sa mi nechce ísť domov, lebo to bolo úplne super. Ušla by som sa zase kúpať a opaľovať. Najhoršie je, keď opúšťate dovolenku. Najhoršie. Proste to je taký pocit prázdnoty. Ja to nedokážem ani popísať. A teraz idem domov do reality, kde budem v robote. No vlastne iba na tú robotu sa teším. Inak za svoje zážitky môžem tvoriť aj doma, nie? Včera, ak sme boli na tej pohotovosti, tak je podali, že nech sa nekúpe. Prosím vás, 2 minúty odtiaľ odbehli a už sme boli ve vode obidve. Ukázať suveníru. Pozerajte, hej. Bola taký luxusný árok. Proste sa ti takto na palec. Inak moje nechty. Povedzte mi, ako som si ich urobila. Asi očivne nie je dobre. Takto si ho zapnete. A proste máte takýto náramok. To je úplná bomba. A bojím sa, že sa mi ale roztrhá. Ale musím dávať pozor. Čo tu mám ďalej, hej? Toto som kúpila tak, že som sa vlastne ráno dozvedela, že som to kúpila. A toto som dostala. Akože jeden chalán ich kúpil veľa, tak mi jeden dal. Povedal, že vám to aj tak nemá komu dať. Mám 2. No. Neviem, akože tento haul bude asi taký veľmi rýchly, lebo ja som aj naštudovala magnetky, každý mi kázal na magnetky. Vidíte, čo som kúpila kamoške domov. Milujete, že? Túto tašku, túto malinkú tašku mám napríklad, že plnú magnetiek, lebo keďže sme chodili na tej lodi, tak mám, že z každého ostrova jednu. A tie všetky dám svoje blízne máme. A potom tu mám toto pre babku, hej, stále vypeká. A mám tu veľa náramkov. Mám tu veľa magnetiek, pohľadníc, dokonca s Kajou sme vypísali pohľadnicu pre mojich rodičov. Takže to som zvedala, jak sa budú tvariť. A dívajte, takéto náramky sme ešte si kúpili s Kajou, máme rovnaké. Tento je môj obľúbený, tento.
Extrém, čo? Ukážem vám ešte môj outfit, čo je rýchly. Ale tu ma uvidíte lepšie. To už je toľko hodín. O 10. máme odovzdať izbu. Aj 9:47. To sa kedy stalo? To som ešte nedobala na nej. To musím ako rýchlo napraskať. Bye. Love you. Vidíme sa pri ďalšom vlogu.